do Simu chodíme pomerne často v poslednej dobe, hlavne preto, že je to jeden z areálov, ktorý sa stále nejako zveľaďuje, stále tu niečo čosi nové, krásne zvieratka, takže určite si tu zajdite. Robia sa tu rôzne programy, takže palec hore. No možno ste zachytili posledné video, že sa opäť nejako snažím dostať do formy. Takže za posledné 2 týždne pravidelný beh, to tu už je 7. A okrem toho bol nejaký futbalík, nejaký tenis. A to je radosť behať v takomto krásnom lese. A dnešné video nemalo byť o tom. Malo tom byť o tom trošku, aby sme si povedali o lekárničkách Turca, čo sa nám už podarilo. Takže už sme sa osadili dokopy 4. Prvá bola na Ferrate. No a ďalšiu sme osadili, alebo ďalšie 3 sme osadili v pohorí Žiar, všetky 3 zatiaľ. Hlavný dôvod je to, že som sa rozhodol, že ten úvod začneme na korune Turca, tam kde nie sú žiadne útulne chaty, nič. Takže prvú sme osadili na Hadvigu, ale nie dole do osady, ale pekne na tú trasu koruny Turca. Nájdete ju asi 10 metrov od smerovníka, takže verím, že poslúži, tam je ozaj, tam není nič, takže tam myslím, že to je také správne miesto. Ďalšia je osadená na Vyšehrade, teda kúsok pod vrcholom. Opäť to je síce také miesto, kde chodí veľa turistov, ale predovšetkým deti, tie si rýchlo niečo spravia. Opäť je to na trase Koruny Turca a známe cesty hrdiny SMP. A zatiaľ poslednú, štvrtú, sme osadili na Bralovej skale. A opäť to platí to isté ako stále. Takže dlho nič, proste chodíte lesmi, nájdete našu lekárničku, opäť sa nachádza kúsok od vrcholu. Chcel by som ešte poďakovať, sa nám podarilo dokonca anonymného sponzora na to. Som sa trošku aj čudoval, že nechce byť zverejnený, ale veľmi pekne ďakujeme za finančnú pomoc. Takisto by som sa chcel poďakovať pivovaru Martins, ktorí nás finančne podporili pri tomto projekte. Takže tam patrí tiež veľká vďaka. A samozrejme vám, ktorí ste nám darovali 2%, to vlastne všetko prioritne pôjde asi na tieto lekárničky. No a vytvoril som ešte aj stránku na našom portáli www.turčanskazahradka.sk a tam nájdete
vlastne všetky lekárničky, pokúsim sa tam urobiť mapu, že kde sú presne s GPS súradnicami, ak by ste potrebovali. Chcem povedať, že zatiaľ veľmi dobrý prístup, komu som volal, či už starostom obci alebo urbáru, tak zatiaľ všetci boli takí spokojní s tým nápadom, všetkým sa to páčilo, takže žiadne problémy doposiaľ a verím, že to vydrží, sa to tak nejako rozhybe a pribudne tých lekárniček čo najviac. A samozrejme v poslednom rade nesmiem zabudnúť na pomocníkov. Najprv to je Michal, ktorý tieto úžasné drevené lekárničky pre nás vyrába. Dalo by sa povedať, že nezistne. Materiál si zháňa, všetko urobí vo svojom voľnom čase. Vyzerajú skutočne pekne. A samozrejme poďakovanie aj Veronike a deťom, ktorí chodia so mnou osádať. Takže je to radosť takto spoznávať turiec a popri tom sa pokúsiť urobiť aj niečo pre ten turiec samotný. Priatelia, ak budete pri nejakej lekárničke, kľudne skontrolujte, napíšte mi, či ten obsah je ešte vnútri, alebo už to pomizlo, alebo je to zničené. Nemám šancu potom, keď ich bude už viac, to obehávať. Takže aspoň takto mi môžete veľkou časťou pomôcť. A tí, čo chcete, samozrejme, napíšte, môžete aj vy, vám dám nejakú lekárničku vyniesť, dohodneme sa na nejaké miesto. Ja budem len rád, keď sa do toho zapojíme čo najviac ľudí. Dobre, priateľe, ideme behať ďalej. Jonko sa nám už trošku opustil, tak som ho musel zobrať do vody. Ale potím sa dobre, strašne teplo je. Čakám posledné dni úplne dusno, horúco. Bude z toho riadna búrka, si myslím. Takže nech sa trošku chlapček ovlaží a pokračujeme ďalej. Zastávka číslo 2. Je to proste vodný živel.